Takže dobrý deň ľudia, vítajte na ďalšom vlogu. Dneska to bude vlog o tom, jak rozprávam o YouTube. To je skoro každý vlog, aj random vlog. Random vlogy sú niekedy také, že rozprávam o YouTube, že kde budem natáčať, čo budem tam robiť a jak to bude a koľko to bude trvať a tak proste. Trošku soplím, ako nevadí. Tak. No, dozvedel som sa, že, ale všimol som si, že už moje Minecraftové videá, let's playe, sú nudnejšie, než som čakal. No, už viem, že jak to bude pokračovať a nebudú to moc dobré let's play, ale neviem, keď vás to baví, tak kľudne akože, ale tak chcel by som robiť aj dlhšie videá, akože aj nad 15 minút a tak. Pretože tam v druhom let's play som čo robil, tam nejakú 1 minútu som našiel diamanty, nejakých 8 minút, napríklad nejakých 13 minút som tam hľadal svoj dom a 1 minútu som vyšiel von. A to je koniec celého dielu, akože, a to vôbec nie je záživné, takže veľmi rád by som to chcel zmeniť. Podľa vás sa 15 minút zdá dlho, celkom dlhšie, ale na Minecraft to nestačí. To je akože, no na Happy Wheels to tiež možno nie, pretože tam možno sú také prekážky, ktoré sa akože dlho robia a to nemá cenu potom. A nie, že by som akože prestával natáčať tie videá, akože to by žiadny let's play neurobil, dokým by sa nezabil. Ale nie. To by žiadny let's player neurobil, že by svoje videá nechal len tak a prestal by ich vôbec natáčať. Ešte som nevidel nejakého let's playera. Keď áno, tak mi môžete tam pridať komentár, že aký. Môžete napríklad a pozriem si ho, že aké boli jeho videá a nejak to ohodnotím, neviem, akože teraz nebudem nejaký porodca alebo čo, ja som iba začiatočník na YouTube, ale tak len chcem vedieť, že neviem. A tu by bolo asi tak... Nie, to by nebolo ešte všetko. Lebo ešte by som chcel povedať, že to by chcelo nejakú aspoň hodinku tie videá, pretože to sa neoplatí, keď iba 15 minút, to je... No nebudem tu kritizovať moje videá teraz, akože celý tento diel, ale len tak som sa zamýšľal, že čo by som, že aké by boli tie videá, keby boli iba 15 minútové, to by bolo strašne nezaživné podľa mňa, to akože, to by sa ani nedalo pozerať, veď tam niečo málo spravím a hneď the end. Sice aj tá doba, ale neviem, či tých 15 minút je taký zákon, že to ubližuje, že keby tam nebol daný limit toho YouTube, tak neviem, či je to taký zákon, či by to ubližovalo databáze toho YouTube, alebo neviem proste. Neviem, ale na nejaký účel to bude. Predsa by si to YouTube vývojári len tak nevymysleli, že tak... No, to by bolo asi tak všetko z našeho trošku divnejšieho vlogu, aj keď neviem, no. Keď sa vám tento vlog páčil, tak dajte like, aj dislike, keď tak, no proste. Dajte like alebo dislike proste. Alebo aj nejaký komentárik. Tak dobre.
A toto by bolo asi tak všetko z našeho vlogu. A dovidenia, alebo ahojte, keď, tí, ktorí ste v mojom veku. Dovidenia. Divná hláška na konci.